chcel som sa opýtať, hlavuje v našom začnú Roma 6 prehier. Prečo sa vám nedarí? Čo je to najhlavnejší dôvod? Tak proste máme, trošku dá sa povedať takú menšiu krizu, ale to hokej býva v sezóne a ak sme mali šnúhu výher na začiatku sezóny, tak teraz máme šnúhu tých prehier a sami sme sa na to dostali, tak sami sa musíme dostať von z toho, tak ako my nerobíme z toho nejakú veľkú tragédiu, vieme, čo máme robiť a sme dosť na to profesionáli, aby sme sa dostali z toho von a proste máme pred sebou domáce zápasy teraz, takže bude to dosť náročné dostať sa naspäť do tej výhernej pohody, ale si myslím, že na to máme, aby sme tam boli. Ale Praha je tvoj štvrtý KHL klub. Jak si obecne spokojný s tými podmienkami a s tým týmom, čo je tu? Je to nejaký rozdiel proti Riga, UFA a Spartaku? No tak samozrejme je tam rozdiel, vždycky v každom meste bolo niečo iné. Malo to svoje plusy, minusy. Ale tuto som určite spokojný. Vlastne je to skoro jak doma. Vládne tu pohoda, takže ja nemám žiadne problémy s ničím tuto. To je to v podstate československý klub, je to strašne veľa hráčov z reprezentácie, čo sa poznáte, ako český tréner. Je to pre teba priateľnejšie prostredie ako nejaký ruský tým alebo nejaký lotyšský tým? Tak v Lotyšsku, čo som hral, tak v Rige, tam pre mňa to bolo úplne super, tak tam som mal žiadny problém. Ľudia boli ku mne, či v hokeji, alebo mimo hokeja, super, takže tam som sa cítil tiež ako doma. A tuto, namiesto toho Ruska, to je úplne niečo iné, to sa nedá porovnať, takže určite sa cítim lepšie v Rige a tuto sa cítim lepšie ako v Rusku, keď som bol. V hokeji teraz, teda v tom zámorskom panuje veľká. Hráči s jednocestnými zmluvami začínajú hrávať v Európe. Vstúpila tá kvalita KHL? V tejto sezóne prišli aj ďalší hráči zo Zámoria? No tak si myslím, že niečo vstúpla, no však ľudia to dávajú väčšiu pozornosť a vždy, keď niekto ide hrať nejaké veľké meno, tak ľudia sa na to prídu pozrieť všade, takže je to aj dobré pre ligu, keď sa nehrá tá NHL, že tá pozornosť stúpa, či to sledujú v telke alebo na život, tak určite to dáva kvalitu tej lige. Blíži sa reprezentačná novembrová prestávka, ty si tu minulú celú sezónu odohral všetky turnaje pred zápasy pred majstrovstvom sveta na majstrovstvá sveta. Máš chuť aj reprezentovať a na takýmto možno menej známejšom turnaji, ten nemecký pohár, čo bude v Mnichove, alebo si dáš prestávku behom tejto? Ja mám pred sebou 5 zápasov a 5 zápasov domácich. Môže sa stať hocičo, ale ja som povedal vždy, keď budem zdravý a keď tá pozvánka príde, tak ešte rád prídem. Takže ten nemecký pohár už nič nie je pre mňa niečo nového. Už, ak by som tam išiel, tak tam poviem už sa mi dá, že 4 krát, ale okay, tak neviem koľkatý, takže je to tiež dosť náročné, ale určite by som sa na to tešil, tak tam poviem.
Ďakujem.